Múzeá pomáhajú ľudstvu pochopiť a vážiť si to, čo v dejinách dosiahlo. Košice si preto svoje vybudovali na severnom okraji pamiatkovej rezervácie novorenesančný palác. Dodnes je krásnym a dôstojným stánkom, v ktorom sú sústredené pamiatky na slávnu a búrlivú minulosť tohto regiónu, kde odpradávna spolu nažívali mnohé národy a kultúry a neraz sa tvorili európske dejiny. Už v priebehu 19. storočia skrsla v kultivovanej mešťanskej vrstve myšlienka založiť inštitúciu, ktorá by sa starala o záchranu pamiatok z Košíc a okolia. To sa stalo skutočnosťou v roku 1872, kedy bol z iniciatívy bratov Klimkovičovcov založený Hornouhorský muzeálny spolok. Na prezentáciu svojich zbierok spočiatku využíval priestory bývalého hostinca u Zlatej hviezdy, až kým sa mesto na sklonku 19. storočia nerozhodlo pre stavbu novej budovy múzea. Autormi projektu boli známi miestni stavitelia, bratia Jakabovci. Múzeum bolo slávnostne otvorené 21. júna 1901. Jeho zbierky, ktoré pochádzali z darov členov muzeálneho spolku, sprvu prezentovali hlavne veľkú minulosť, svet vysokej šľachty a mešťanstva. No romantický a veľkouhorský duch múzea sa po roku 1918 postupne menil. Za prvej Československej republiky sa začalo múzeum orientovať aj na drobný ľud východného Slovenska a jeho hmotnú kultúru. V areáli múzea vznikol malý skanzen drevenej ľudovej architektúry. V roku 1935 došlo k nálezu, ktorý sa mal stať jedným z najväčších lákadiel východoslovenského múzea. Pri demolácii budovy bývalej kráľovskej komory sa našla oválna medená nádoba plná zlata. V tejto na pohľad nenápadnej schránke boli 3 zlaté medaily, 214 cm dlhá zlatá reťaz a 2920 zlatých mincí. Najstaršou z nich bol antický statér, približne zo 4. storočia pred naším letopočtom. Predpokladá sa, že poklad ukryli v čase pred obsadením Košíc Tököliho povstalcami. Košický zlatý poklad bol až do roku 1970 uložený v Pražskom národnom múzeu. Keď sa konečne vrátil na miesto svojho nálezu, vystavili ho v podzemnej trezorovej miestnosti Východoslovenského múzea. Spolu s ním sú tu uložené aj ďalšie nálezy mincí z tunajšieho okolia, tzv. Malý košický poklad, ktorý sa našiel na Mojzesovej ulici a zahŕňa 19 zlatých rakúsko-uhorských mincí a ďalšie zlaté predmety. Bohdanovský poklad, nájdený v roku 1973, tvorí 12 zlatých a 205 veľkých strieborných mincí. A v marci roku 1992 bola vo Veľkom Folkmári nájdená malá keramická nádobka so 65 zlatými dukátmi. Iróniou osudu sa práve v búrlivých rokoch druhej svetovej vojny múzejné priestory rozšírili o 2 unikátne objekty. Prvým bola zreštaurovaná Miklušová väznica, kde dnes nájdeme zbierky približujúce dejiny mesta i expozíciu voskových figurín legendárneho kata Mikluša a jeho obetí. Druhým objektom je Rodošto, budova, ktorá pôsobí v prostredí Košíc trochu neobvykle. Ide o repliku tureckého exilového domu kniežaťa Františka II. Rákociho, ktorá bola postavená v rokoch 1940 až 1942.
Originál stojí v meste Tekirdak na brehu Marmarského mora. V košickej replike sa nachádzajú mnohé pôvodné interiérové prvky, ktoré sem boli privezené z Turecka. Múzejná expozícia je venovaná pamiatke kniežaťa a pripomína i slávnostné uloženie jeho pozostatkov v Košickom dóme v roku 1906. Umelecko-historické a prírodovedné zbierky Východoslovenského múzea sú dnes sústredené v budove bývalého vojenského veliteľstva. Expozícia Storočia v umení približuje vývoj výtvarného umenia v regióne od románskeho slohu cez umenie gotiky, baroka až po umenie 19. storočia. V prvej časti prevláda sakrálne umenie. Druhá sa sústreďuje na ukážky interiérov, približujúce spôsob bývania od 18. po začiatok 20. storočia.